Pri našich početných potulkách za krásami Slovenska často cestujeme vlakom po harmanickej trati. Na krátkom úseku medzi tunelmi 7 a 8 sme vždy obdivovali mohutné vápencové skaly, ktoré sa črtali za stromami na druhej strane doliny. Drážia predstavivosť turistických dobrodruhov, ktorých lákajú takéto atraktívne vertikály. Bralá upútali z hora z Japenia, ale aj z dola z Bystrickej doliny. Všetný zážitok. A keď sa Janka Bertanová začudovala, že sme tam ešte neboli, nebolo čo riešiť. Keď sa v polovici júla našiel voľný víkend, nadišiel čas splniť si dávny sen. Mal to byť prieskum bojom a preto sme, ako sa ukázalo na šťastie, nikoho zo sebou neťahali. Na druhej strane pusté skaly sú prevrtané početnými jaskyňami a teoreticky by medvede mohli byť v prevahe. Ako sa však hovorí, kto sa bojí, nesmie do lesa. K úpetiu skál sme chodník nenašli a tak sme boli povďační aj za tie medvedie. Zvieracie chodníky viedli skôr po vrstevniciach a nakoniec sme sa museli plaziť po nestabilnom suťovisku. Našťastie skalná stena nebola ďaleko, len vysoko. Už úpetie skaly bolo zaujímavé. Výška je to riadna. Bohužiaľ, skalná stena je hodne nestabilná a neustále hrozia pády uvoľnených blokov.
Našťastie sme narazili na človečí chodníček, ktorý nás zakrátko priviedol k najznámejšej jaskyni tohoto masívu. Nazvali ju Krpcovo. Ani okolie jaskyne nevyzerá najstabilnejšie, ale 43 metrov dlhá jaskyňa sa za tú trochu nebezpečenstva štedro odvďačila. Svet mi do očí a budem vidieť. Jaskyni dominuje hneď za zníženým vstupom priestranný dom. Môže slúžiť ako učebnica druhotného tvarovania stien krasovej jaskyne. Bol to skutočne nevšedný, doslova objaviteľský zážitok. Vľavo hore suťovisko. Poriadne suťovisko. Vľavo dole mohutné nástenné sintre. Ježia, to je mäkké, to je živé. Nádherný. A živý. Paráda. A toto je úplne bieločky. Potom je si... Vysublimované i natečené. Jemnú linku dotkni. Ježiš, to tie zavol zvláštny dotyk. Panda. Komáre. Obyvatelia jaskyne našťastie nedosahovali medvedie rozmery. To sú tvrdé. To je ďurka. Po tým sú sivé vápence. Bielý fáklik. Pomalinky to bude rád. Prevažujú stalaktity. Kijaky, ucho, mandle. Kvapľové strapce až do zadnej časti jaskyne. Mit. Mit hore. Aj tamto vzadu. Vzadu vpravo obdivujeme aj živé stalagmity. Tak, tak, tak. Pošpricovala ma. Počkaj, to poničím vláča. Voda tvoriaca, voda vrtacia. Ako vyvrtané tie dierky. Môže sa tak prijať? Hudba jaskyne. Nepada, tam sa to už zaobľuje. Zasintrované okno. Tuto bol dlho živý, alebo teda ešte steká vlastne, ale už medzi tým sú takéto tieto sivé tvrdé. Karfioli. Tygria hlava, tvar, vrčka. Oh.
krpec. Nie. Tu jaskyniari hľadali ďalšie priestory. Vľavo na nás čaká ďalšie prekvapenie. Dole, ako je to tiež neukladané. Malé jazierko. To postupne. Dlho to trvá, kým odklapne. Malý kráter. Malé zasnívané brčko. Rastie tá kvapka, rastie. Hej, no nech už padne. Áno, trafila presne. Len cez to brčko taká žilka. Podzemný gotický chrám. Sinter tu má sýtú žltú farbu. Ako zo sírov, keby bolo, alebo s čím prifarbené. Horizontálne kvaple. Veľká vzácnosť. Nádherné sintrové jazierko, schované pod šikmou stenou, by sme si ani nevšimli. A kde padáš? Si ešte asi... Strop je tu pestrofarebný. Čerstvý nátekový sinter. Zerodovaný sinter. Ono je to aj tým, že v tých jaskyniach ideme strašne rýchlo, sprístupnených, a nedá sa to pozrieť. Určite sú aj takéto miesta v jaskyniach. Na neveľkú jaskyňu neskutočne pestrá výzdoba. Tam. Dosť možné, že teraz tam na jar tičie dosť vody a vymýva to. Po bývalých obyvateľov jaskyne tu ostala len ukážková kosť jaskynného medveďa a zhrdzavené nástroje jaskynných ľudí. Z neprístupných jaskyň, ktoré sme si takto sprístupnili, Krpcovú patrí popredné miesto. Jaskyňa bola v roku 1995 vyhlásená za prírodnú pamiatku. Kto vie, či to ešte platí? Skalná stena je rozdelená šikmou skalnou terasou. Aj na ňu vedú zvieracie chodníky a napriek mojim pochybnostiam ma Tomášik na ňu vytrepal. Thank you.
cestu stredom skalnej steny som nazvala cestou šialencov. Nie. Miestami mala terasa povážlivý sklon. Len sa šmiknúť a môžem lietať. Aj som sa šmykla a žuchla na zem, ale to Tomášik našťastie nefilmoval. To sa zdroja chytila filmovou, vieš, že sa mi dá povedať. Pekné borovice hore. Jelene sem chodia obhrízať stáročné tisy. Aj uprostred skalnej steny sa černejú jaskynné otvory. Cesta šialencov. Je takmer isté, že sem vodiť nikoho nebudeme. Dole je hlboko, hore ešte vysoko, len Boh vie, ako sa odtiaľto dostaneme. Koniec terasy. Našťastie na konci tohto skalného bloku bola strmá úžľabina. A viselo tam lano. Očividne sa tadeto presúvajú aj iní fanatici. Fanatici jaskyniari. Hneď nad hlavami sa nám otvárajú ďalšie diery do podzemia. Je to pomerne priestranná jaskyňa. A s početnými otvormi. Konečne sme sa dostali za skalnú stenu a mohla som si vydýchnuť. Miesto toho som fučala. Pod hrebeňom na nás čakal ešte malý bombónik. To aby sme nezabudli, že sme v divočine. Ľubko cieľavedome smeroval k záveru skalného hrebenia k vyhliadke nad Dolným Harmancom.
Mala som toho i jeho už plné zuby a počkala som si, či sa ešte vráti. Viedol tam vraj vychodený chodníček. Možno preto tam pred rokmi horelo. Našťastie príroda sa už omladila. Krpcová nad Dolným Harmancom. Flochová. Harmanická jaskyňa. Požiar odhalil okraje skál, ale najkrajšie borovice prežili. Divoká krása rozoklaných brál, krehká krása kvetení medzi nimi. Ying a Yang prírody. V dokonalej harmonii. Podobne to ladí aj nám dvom. Dvom šialencom, ktorí si za krásou prírody aj kaky vylámu. Zostup cez nečakane zavodnené Rakitovo bol oproti Krpcovu takmer pohodový. No. Čo je ďalej zaujímavejšie. Parkovisko pod Harmaneckou jaskyňou sa medzičasom skultivovalo a buduje si ráz prímestského rekreačného miesta. Čierna ovca nás vrátila do mešťackej pohody.
Harmanecký kras opäť nesklamal. Dôverne sme sa zoznámili aj s neprístupnými, ale lákavými stenami Kopcovej. Odteraz vždy, keď budeme cestovať okolo, budeme sa zdraviť so starou známou, ktorá nás tak očarila a tak potrápila.